Vítajte pri sledovaní a počúvaní môjho OK podcastu. Dnešnou našou hostkou je skvelá slovenská moderátorka a herečka Karin Hajdu. Vítajú nás doma. Ahoj, Andrik, ďakujem za pozvanie. <súdňu> Začal som tak zámerne, že, že moderátorka a herečka, čím sa ty cítiš byť viacej? No ja som herečka vyštudovaná, takže mám na to aj diplom. A moderovanie prišlo až... Po 20, takže v primárne som herečka a od malička som chcela byť herečka. Sice najprv som chcela byť zverolekárka, ale keď som sa prvýkrát stretla so smrťou, keď mi zomrel môj škrečok, začíname tak zvesela, tak vtedy som si uvedomila, že aj o tomto je povolanie zverolekára, Takže to som potom zavrhla. Uh, druhú najviac som milovala zmrzlinu, ale to som si povedala, že ja zmrzliny sa môžem dojesť, koľko chcem, nemusím byť zmrzlinárka. No a v štyroch rokoch som si asi povedala, že budem herečka a išla som si za tým. Klobuk dole, už tedy si vedela, čo chceš byť. Uh, ja som ťa zažil v našej show všetko, čo mám rád. So Štivom Skrúcaným. A... a ja teba som tam zažila, no? A bolo to také, že, že impulzívne, zapamätateľné. Na mňa si vtedy urobila veľký, veľký a silný dojem. Samozrejme, vnímal som ťa už predtým. Uh, ako sa z dievčaťa z Bratislavy stane taká uveriteľná herečka, ktorá, ktorá naozaj celý svoj život zasvetí tejto reholíky, to tak poviem. No, aj ty si veľmi výrazná osobnosť, čiže to je jedno, či to je dievča z Bratislavy alebo chlapec z východu. Keď máš keď máš aspoň malý talent a, a, a lásku k tomu, čo chceš vykonávať, k tomu povolaniu, tak ja si myslím, že to je otázka času, kedy nejakým spôsobom prídu úspechy. Ja som od malička chodila do Ludusu, do dramatického krúžku, potom neskôr som vyštudovala konzervatórium, plné aj s absolutórium, to je 6 rokov, a potom som študovala na VŠMu. Medzi tým som robila ešte Muzikál Drakula 2 roky. Takže išla, išla som si jednoducho za tým, účinkovala som postupne v maličkých rolách, v slovenských divadlách a až teda nás neskôr prišli tie veľké. No a toto štúdio sa v podstate nachádza... A uh, podstate som nie... Áno, môj. áno. nostalgie je keď si sem prišla. Veľké, veľké závaný nostalgie, pretože v podstate v, v týchto priestoroch uh, stála kedysi Vila Vyvolených, uh, ktorá jednoducho započala istým spôsobom moje moderátorské začiatky v 2005, keď som mala tú čas moderovať. Takže e, v televízii Joj som v podstate začínala. Potom neskôr prišiel panelák, Hviezdy na Lade, kde sme krasokorčulovali. Takisto som moderovala tu v Jojke Mochito, čo bola taká lifestyleová relácia. Takže na jajku mám len tie najkrajšie spomienky. No keď spomínaš rok 2005, tak to si mala koľko? 15 vtedy? 16? No, no pekne. <laughs> no, <laughs> trošku viac. Pravdepodobne človeka veľmi formuje aj to, v akom prostredí vyrastá. U vás ste mali blízko k herctvu, k moderovaniu alebo k nejakým muzickým umeniam? U nás v rodine, myslíš? O, tak o, v tej najbližšej rodine moja o mama, moja babka bola operná spevačka, taká amatérska operná spevačka, ale vydala aj platňu. Uh, takže, a učinkovala aj v Slovenskom národnom divadle v takých menších postavičkách. Uh, takže možno, že to nejak obskočilo tú generáciu, ako sa hovorí. Jedine o mama. No. Hmm. A ty si aj zažila takú tú uh, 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 teda lingvistickú vybavenosť uh, tej svojej starej mamy, ktorá teda si rozprávala aj iným jazykom, ako je len slovenčina. Uh -huh, uh -huh. Pretože starí prešporáci to tak zvykne, nejak celé vstreba. Áno, ale takisto to máte aj na východe. Áno. Uh... Talianské jazyky s prízvukom na predposlednú slabiku, tie, tie nám teda idú. Ja aj tak, my... <laughs> <laughs> to, to som nemala na mysli. Ale presne ako hovoríš, takí prešporáci, a to bola aj moja omama, veď už omama je po nemecky, hej, moja omama s mojou mamou rozprávali maďarsky aj nemecky, aj moj starky, som bohužiaľ, bohužiaľ ale nezažila. Takže u nás maďarčina a nemčina fičala. Možno ďalšia otázka by nasledovala, či teda viem, neviem, ani nerozumiem. Po nemecky, potom neskôr som sa sama začala učiť, ale keď som bola malá, tak som odmietala, keď mi mama napríklad povedala, že zec alebo gc alebo hoci proste som sa tvrdila, že nerozumiem, odmietala som. A dnes to lutujem a potom v podstate na strednej som sa krvopotne musela učiť jazyky. Ty a dosky, ktoré znamenajú svet, po Vysokej škole muzických umení si aj hostevala v nejakých bratislavských divadlách. Áno, už aj počas v podstate stredoškolských čias, už ako 15-ročná som učinkovala v divadle Nová scéna, potom neskôr prišlo divadlo Andrea Bagara v Nitre, hostovala som aj v troch inscenáciách v Národnom divadle, v Astorke, ako v bratislavských všetkých. Tak, ktorá možno taká nejaká divadelná epizóda hra, postava na teba spravila taký najväčší dojem, z ktorú si sa najviac totožnila, ktorá ti tak nejak trošku rezonuje v pamäti ešte? No najviac mi rezonuje v pamäti Silvia, kde som hrala psa. Režiroval to Lubo Román, účinkoval tam... Emil Horvát, ktorý Taká bol... Taká bizarná ako postava. Uh, alebo... No, bola to nádherná, nádherná hra. Uh, všetci milovníci zvierat a psičkari končili tak, že plakali pretože ten psík zomiera na záver, ale bola to komédia a bolo to úžasné a mala som veľký zážitok aj z toho, že som tam mohla účinkovať s Emilom Horvatom, mojim pedagógom herectva, takže to bolo, to bolo úžasné. A potom veľmi ešte pekne spomínam, v divadle VES som účinkovala v komédii Traja v polievke, ktorú režiroval Jaro Filip a tiež mám na to len tie najkrajšie spomienky, takže, ale v podstate skoro všetky. Inak Silviu teraz hrá tvoja, môžem povedať, že kolegyne Natalia Puklušová, s ktorou teda... Máme duety. máte duety krásne. A nejaké hudobné výstupy. A ja Nataliu mám veľmi rada a ona v podstate teraz hrá túto Silviu, divadlá Astorka. Čo dokáže ulica? Svojho času to valcovalo sledovanosť, táto televízna relácia ty mm -hmm. si stala takisto pri vzniku tejto úspešnej relácii. Áno, tak to bola relácia, ktorú by som robila aj dnes za to bolo To bolo úžasné, lebo v podstate človek musel veľa im, improvizovať a musel byť istým spôsobom aj psychológ, aby, aby dokázal tých ľudí dostať do, do takých situácií, kedy to bolo vtipné pre diváka, ale nesmelo to, nesmelo to toho človeka strápniť, lebo potom, alebo, alebo ho veľmi naštvať, lebo a potom by nám vôbec? už nedal súhlas. No, veľakrát ma naháňali, takže, takže boli všelijaké situácie, ale v podstate robila som to 9 rokov a hovorím, že kedykoľvek aj dnes a v podstate začínal tam aj Pročko Jožo, Eňa Vacvalová, Oliver Andráši, Lubko Bela, ktorý režiroval, takže boli sme tam perfektná partia a v podstate aj tvoj kamarát Marek Orel sa, sa tam sa podielal, podielal, scenaristicky ono, a potom neskôr aj režiu robil. Vážne? Tak to uhum. som nevedel. Hej, hej, hej. A sem tam, keď som cestoval, čo ja teda veľakrát e, cestujem z Bratislavy do Košic a mám tam kopec voľného času, tak som počul na rádiu Slovensko takú reláciu pichli vidli. Teraz neviem, či to bolo na Regíne alebo na Rádiu Slovensko, v zásade je to jedno. Ale bolo to fajn. A čo ty a táto skúsenosť, taká rozhlasová skúsenosť? Tak ja som v podstate začínala ešte ako konzervatoristka. Si ma vybral pán Krajček do Echo Rádia v slovenskom rozhlase, takže som mala vtedy nejakých 16 rokov, keď som mala tú čest stať po boku tohto velikána. E a... Akým domom na teba pôsobil Ivan krajíček. Ja som Ivan sa s ním, Krajčuk... nikdy v živote nestretol. Fakt? On bol nesmierne vtipný, pretože nie všetci humoristi sú vtipní aj v civile. On bol a bol ku podivu veľmi skromný a veľmi, veľmi milý, veľmi priateľský, veľmi nápomocný. Radil mi ako pracovať s mikrofónom. On bol proste úžasný. Veľmi, veľmi rada na neho spomínam. Ja som mala v podstate vždy v živote šťastie robiť s ľuďmi, ktorí boli naozaj profesionáli, ktorých mali ľudia, diváci veľmi radi a ktorí ma niekam posunuli, niečo naučili, pretože vždy je lepšie sa obklopovať lepšími a šikovnejšími. Niekto to má naopak, že chce vyniknúť a preto sa obklopuje ľuďmi, ktorí nevynikajú viac než on, ale ja som rada, keď mám po svojom boku niekoho, od koho sa môžem učiť. A ja som rád, a práve preto som pozval aj teba. Aby som sa od teba opäť niečo naučil. No, alebo ja od teba, vieš, to môže byť zájomné. <laughs> to môže niečo zaspievať, keby si chcela. pripravená. Oh, ďakujem pekne Tía za túto Ja a hudba. Uh, vieš čo, keď som bola mladá, tak som účinkovala. Čo stále si, čiže stále účinkuješ uh, už nie. v ja. čase. Uh, už, už, nie, ale účinkovala som v muzikáloch, učinkovala uh, účinkovala som v rôznych inscenáciách, kde bol teda potrebný aj, aj spev, aj pohybová zložka, čiže tance. A v podstate aj dnes účinkujem v siedmých divadelných komediách a v niektorých aj spievam na život. Takže stále, stále som v tých kruhoch, hmm. aj muzikálnych, ale viac menej tá činohra. A mne sa doteraz chváľavou stále darí e, príjmeť e, našich respondentov a hostí k tomu, aby niečo zaspievali. Uh -huh. Zatiaľ sa mi to podarilo v každom, mám pocit, že takmer v každom jednom podcaste. Tak toto bude prvý v tarom, nie. <laughs> <laughs> Takže Vysoký Jalovec? Vysoký Jalovec, ale neviem, či sa to slova. vysoký ako ja. Prečo ho má milá? Rovný ma Ja ho nepreskočím. Ja sa rada točím. Za teba šuhajko. Zapomenúť musím tak predsa no, len som sa dožil. Také mám medzery, také textové. Karin Hajdu. Uh, už som spomenul to moderovanie, ja, keďže... A ja sa čas od času venujem moderovaniu, tak viem, že, že to nie je vždy jednoduchá záležitosť, pretože pri tom spevu uh, divák odpustí veľmi veľa, aj keď je to niekedy trošku falošné, keď zabudneš text, úplne inak to je, ale keď si tam sám moderuješ mm. a ten text zabudneš, alebo niečo skomolíš, uh, povieš je na priezvisko, urazíš. Takže uh, ty a moderovanie, ako to celé vzniklo? No, nielen napríklad na priezvisko. Ja som mala raz uviezť jednu pani, ktorá pracovala pre takú charitatívnu organizáciu a mala som uviezť, že prichádza humanitárna pracovníčka. A potom som mala povedať jej meno, ktoré tu teda nezverejním, ale povedala som, dámy a páni, poprosím, privítajte, prichádza humanitárna spoločníčka. <súdňujú> Takže to bol trošku prúser, ale takýchto traposov som mala strašne veľa, ale keď vieš o čom, keď si dobre pripravený, čo teda chválim ťa, že si ty, pripravený veľmi oh, dobre, nežde, oh, nie tak. Tak, <súdňuj> tak, tak človek vie istým spôsobom preklenúť. No, keď, keď tam máš partnera, tak to je vždy lepšie, lebo viete sa doplniť a tak ďalej, ale keď si sám, tak je to fakt na tebe. No, uh, také tie firemky, to je úplne v pohode, ale keď ideš napríklad uh, moderovať nejaký priamy prenos, kde teda nevieš zobrať nič späť a ešte sa musíš otáčať na kamery. Ináč perfektná škola, znovu sa vrátim k vyvoleným, boli práve oni, pretože to som robila uh, priame prenosy, tie denné súhrny, išli sme na 5 kamier a tam som prvé dve vety musela povedať na jednu kameru, druhé dve na tretiu, 4 na tú a musela som si pamätať nielen ten text, o čom hovorím, ale ešte som sa musela obracať, pretože ešte vtedy to nebolo tak, že svietili, alebo teda nemohla som ich tam vyhľadávať. Musela som presne sa na každú vetu odtačať, takže to, to bola veľká škola pre mňa. No a, no a tie začiatky, začiatky? No tak to bolo ešte na škole, také tie všelijaké školské podujatia. Chodevala som na Hviezdoslavu Kubin a podobne reprezentovať školu a, a keď bolo niečo, nejaké výročie na škole alebo nejaké, nejaké súťaže, tak väčšinou všetko som moderovala ja. A potom vlastne taká prvá profesionálna moderovačka boli tí vyvolení. Taká veľká televízna. Uh, Poctivala si aj ty nejakú zmenu oproti tomu, že tá tvár tvoja sa zrazu mm, často objavuje v prime time, v televízii, že tí ľudia ťa potom stretávajú, oslovujú, zrazu ako keby človek strácal trošku súkromie alebo nezažívala si niečo podobné? No počas tých vyvolených to tak bolo, lebo to bol naozaj veľký boom a malo to obrovskú rekordnú sledovanosť, myslím, že dodnes ešte nebola prekonaná. To bol taký, taký silný zlom aj pre televíziu, uh -huh, aj myslím uh -huh, si, uh -huh. pretože tak trošku sledujem dianie v tejto, hej, našej hej, televízii. Hej. No, takže vtedy sa mi to stávalo pomerne často, ne mi dotlačať podpis karty, však to poznáš, ale už som si nejak na to zvykla, už to je v podstate v pohode, je to, je to príjemné, keď, keď sa s niekým stretnem, prehodíme pár slov, odfotíme sa a každý si ideme svojim, ale počas tých vyvolených napríklad otec môj je, je veľký srandista a... A si vymýšľa. Málo k tomu, tí, ktorí ho poznajú, už, ho, už, už proste vedia, že, že teda nie je všetko pravda, čo vyjde z jeho úst. A vždy sa otočia na mamu, že je to pravda, čo by... no, no, vždy potvrdí, alebo teda nie. No a v takýto teplý deň, ako máme dnes, otec išiel teda v motorovom vozidle, zastal na červenej, mal otvorené okienko a vedľa neho zastalo jojkárske auto bolo to počas vyvolených a oce vedel jojkárske preto, lebo bolo teda obrendované TV joj a ten šofer tiež mal otvorené okno a zastali vedľa seba na červenej, obidva je otvorené okna a oce sa tak naklonil a hovorí tomu šoferovi, že pozdravte Karin Hajdu a ten šofer mu hovorí, ty na ňu nemáš. <laughs> <laughs> Takže aj takéto situácie uh, prinašali, uh, prinašali vyvolení a to obdobie, kedy uh, no my umelci to tak máme v živote, že jednoducho, um, keď si na obráze alebo keď si v tom prime Time, -e, tak je, je ťa viac vidno, viac si na titulkách a tak ďalej. Keď sa trošku stiahneš do úzadia, tak je to trošku menej. A keď je to tak v takej symbióze, tak je to úplne... Tak sa to dá ustať, dá sa no. To ustať, no. A, seriály, viem, že si ich absolvovala niekoľko. Uh -huh. Aká je toto skúsenosť, byť seriálová herečka a pravidelne nakrúcať, byť na placi a, a istý čas žiť iba predaný seriál? No, seriály e, majú veľkú silu, pretože na Slovensku e, sa tešia popularite. Teda mnohé z nich, e, keďže sú sledované. V niektorých som učinkovala 7 rokov, v niektorých 5 rokov. V Panelaku tu som bola vlastne áno, 5 rokov, to bolo tuším alebo 6. Takže sú seriály a seriály. A tiež som učinkovala v jednom takú veľkom mrchu, som hrala asi najnegatívnejšiu postavu z celého seriálu. A jednoducho má to aj tú druhú stránku, že nie všetci ťa musia, čo je teda logické, lebo keď ťa má niekto trikrát do týždňa v obývačke a stále na teba pozera a stále tam niečo intriguješ, mútiš vody a robíš všetkým zle, tak jednoducho mnohí si myslia, že si naozaj taký ja stotožňujú si ťa s tou postavou. A bola som uh, raz v Potravinách, teda ako nie raz, chodím vám do potravín, ale raz som bola v Potravinách a oproti mne išiel taký starší manželský pár a tá pani, keď už boli na mojej úrovni, tak povedala náhlas a náschval, že He na ňu ani vozík nevie tlačiť. Takže <laughs> aj s takýmito vecami <laughs> sa stretáva, ale väčšinou sú to mm, príjemné veci. Teším sa z toho, že to je tak, že to celé tak strebávaš, že si to celé uniesla, pretože vraví sa, že keď tá sláva stupne do hlavy človeku, keď je príliš mladý, tak potom to veľmi ťažko rozchodí. Mm, ale keď som sa pýtal na tie seriály, tak uh, v podstate uh, učinkovala som už aj viac ako desiatke e, seriálov a väčšinou som hrala negatívne postavy. Možno i v jednom som hrala že pozitívnu. Neviem, asi vyzerám ako mrcha, tak to vyzerajú mrchy. Ale e, paradoxne, vasím, <laughs> paradoxne v divadle, <laughs> tam hrám zase um, samé milé postavy, retardované. Psa som hrala, že to som už spomínala, tu Silvio. Takže v divadle je to teda presne naopak. A, v divadle nie som až tak škatulkovaná, ako som bola v televízii. Jednoducho... Mm, možno niekedy idú tí, ktorí obsadzujú na prvú, ale pre herca je vždy výzva niečo, čo mu nie je prirodzené. Takže v divadle sa to užívam. A máš to aj ty potom také, že, že najväčším kritikom sú tvoji najbližší, to znamená, Jasné. asi cera Vanessa je pre teba takou prvou štátou. Poznáš to z domu už tiež? No pr preto sa pýtam, že či aj u teba je to podobne ako u mm -hmm. No presne, tí, tí, najbližší poprvé vedia, že si môžu k tebe dovoliť, pretože sa na nich nebudeš hnevať, po druhé im asi najviac veríš, pretože kto by mal byť k tebe najúprimnejší, ak nie ty s ktorými žiješ. Takže áno, je to tak. Vanessa A... má koľko? Vanessa teraz bude mať 20. Mladá dáma, dospelá. No, hej, dospelá. Takže... A sa ona teraz zmaturovala a ide na vysokú školu. Teraz práve od septembra začína študovať na vysokej škole. Takže, ale v mojich šlapajách akože občas chodí, účinkuje občas v nejakých seriáloch, alebo filmoch, alebo v reklamách, ale nejde, nejde týmto smerom. Chce to mať ako hobby. Hm? A to v podstate ona od malička hovorila že by nechcela byť herečka, profesionálna, že by si len tak ako odbiehala, keby bola nejaká príležitosť, ktorá A by ju teda to je vám, to človek vie povedať, pretože potom asi nájde svoje životné šťastie, hey. čo ho teda naplňa. Hej, však vlastne mladý človek sa podľa mňa... Je to výnimočné, keď človek tak ako napríklad ja, že od 4 rokov som vedela, že chcem byť to a to. A je to veľké šťastie, keď sa to človeku podarí a keď sa tým povolaním dokáže ešte aj živiť. Takže to, to je fajn. Ale presne ako si povedal, tá Vanessa je mm, veľmi uprímná. Milujem jej humor, pretože má aj čierny humor, je aj sarkastická, a to ja môžem tak, také štiplové. No a veľakrát, ako ona mi tak dá, že v podstate... Uh, jak kamarátke napríklad uh, prišli uh, také tie nové tel telefóny, už teraz sú bežné, hej, čo sa odomýkali, uh, keď oskenovali tvár. Fejs. A, áno, a hovorím Vaneske, že idem, tento si chcem kúpiť. A ona, mami, ale ty si nemôžeš kúpiť ten telefón, že prečo by som nemohla však naše tri peniažky a kúpim si ho. A Vane hovorí, mami, ale tebe by sa ráno neodomkol, by ťa nespoznal. <laughs> <laughs> takže, tak je to vtipné dievča. Je ale to vtipné dievča. To ale... obdivujem stále aj na tebe, vždy keď ťa stretnem, raz za čas, nehovorím, že je to nejak často, ty sršíš takou energiou, pozitivizmom, kde ty berieš silu na to všetko, že sa ti jednoducho stále chce uspievať, chce byť taká, taká tá pozitívne naladená osoba. Lebo je to umenie. Uh, vieš, čo tak ja to mám asi v povahe? No, som barán som sangvinik, extrovert, mám rada ľudí, mám rada spoločnosť, rada spoznávam ľudí nových, rada sa s ľuďmi rozprávam. Takže možno, možno, je to tým, že a hlavne som veľmi zvedavá. Takže a preto sa veľa vypytujem a možno vtedy som viac tak nejak s tými ľuďmi dokážem stotožniť. Uh, a je to, je to aj taký prístup, že ka každý máme uh, svoje ťažké chvíle, nie každý deň, ani ja nemám každý deň uh, slnečko, takže to je úplne normálne a prirodzené, ale uh, dokážem si vytvoriť jednoducho okolo seba takú atmosféru a obklopiť sa takými ľuďmi a vykonávať také činnosti, ktoré mi teda prinášajú dobrý pocit. A to je super, že to tak vieš. Mm -hmm. Všímam si ťa sem tam na sociálnych sieťach, ja, kde si mimoriadne činná a aktívna. Všimám si aj to, že veľa cestuješ. Tak to cestovanie pre teba znamená relax, zábavu alebo čom to je? A presne to, čo som povedala. E, fakt, ak, ak mám dostatok financií, tak hneď to investujem do cestovania, pretože to je, myslím si, že to sú najlepšie investované peniaze. Destinácia tvojho srdca je? E, tak Slovensko samozrejme, ja som veľký patriot, milujem Slovensko a mala som x ponúk, dokonca odísť aj do vysneného Hollywoodu mnohých mojich kolegyň a neurobila som tak. E, milujem Slovensko, ja tu chcem zostať žiť, a, a byť pri svojich rodičoch, byť im napomocná, byť pri svojich priateľoch v tomto prostredí. Ne, nebola som schopná jednoducho odísť ani do Prahy, je zárochné to ešte niekam za mlaku. A, a je, je, je to tým, že jednoducho... Mm, možno, že som nebola... Napríklad dnes som sa stretla s jedným chlapcom, ktorý žije v Austrálii, v Sydney. A on povedal takú zvláštnu vec, že sme sa presne o tom bavili. Ja, že ja som nebola schopná nikam odísť a on cez pol zeme gule a už tam žije 6 rokov či koľko. A on povedal takú vec, no lebo asi si uh, z dobrej rodiny, že nemali ste sa tak zle ako my. A to mi prišlo tak strašne ľúto, že jednoducho, mm. že je aj ten ekonomický turizmus, kedy ľudia jednoducho musia opustiť uh, svoju rodnú krajinu, svoju rodinu, aby sa dokázali niekde inde etablovať a potom možno finančne pomáhať tým, ktorí tu zostali. Ty si zostala a ja si nemyslím, že si teda už povedala posledné slovo v rámci aj tvojej nejaké herecké kariéry a tvorby. Máš ty ešte nejaké nesplnené snie a túžby, po čom ty túžiš v tej tvojej profesionálnej nejakej oblasti? Ešte nikdy som nemala. Nikdy som nemala nejaké vysnené méty alebo, postavy divadelné, ktoré by som chcela stvárňovať. Vždy všetko mi v živote tak nejak prišlo, že a, a v tú správnu dobu, lebo aj to je to, že boli aj veci, ktoré som odmietla, lebo som sa s tými, s nimi nedokázala ešte v ten daný okamih stotožniť, ale mm, nemám, rada robím, mne ani nejde tak o to, že čo, ale s kým. To je, to je veľmi dôležité. To tak máš aj v živote, aj, aj v partnerskom vzťahu, aj v kamarádských vzťahoch, a takisto aj v pracovných vzťahoch. Jednoducho, v podstate je mi jedno, čo sa deje pred kamerou, chcem fungovať s tými ľuďmi v jednej symbióze za kamerou. Čiže aby, aby sme si rozumeli, aby bola sranda na placi, aby, jednoducho, aby bola tvorivá a príjemná atmosféra. A príjemná atmosféra vládla aj dnes v mojom OK podcaste. Vďaka tebe. Tu príjemnú atmosféru vytváraš nám všetkým, tvojim fanúšikom, ktorí sledujeme tvoju tvorbu, ktorí ti fandíme. A Verím, že to tak zostane na veky, pretože si vzácný človek. Som rád, že si bola hostkom môjho OK podcastu. Ty si veľmi milý. Ďakujem ešte raz za pozvanie. A takisto milujem Kandračovcov, milujem vašu tvorbu a verím, že teda už tu niečo zaznelo, nejaké šumy, že s Erikou teda možno bude štvrté, takže budem vám držať palce. to sa mi na tebe páči, ten záver. ďakujem ešte raz. Ďakujem a Teším ja. sa na skore stretnutie.